Najstarší žiaci základnej školy 9. si v stredu 5. apríla overili svoje vedomosti z matematiky a slovenského jazyka na tradičnom testovaní 9. Výsledky oboch testov sa objavia aj v prihláškach na stredné školy, na ktoré sa žiaci hlásia. V stredu 5. apríla sa vo všetkých základných školách na Slovensku uskutočnilo testovanie 9. zo slovenského jazyka a literatúry a matematiky. V našej základnej škole si znalosti zo slovenčiny a matematiky overovalo 34 žiakov navštevujúcich 9. ročník. Testovanie pre 9. sa realizuje už viac ako 10 rokov a je dôležitým meradlom vedomostí žiakov, ktorí sa chystajú ďalej vzdelávať na stredných školách. Učitelia pripravovali žiakov na testy už niekoľko mesiacov. Samotné testovanie sa začalo testom z matematiky v 3. pavilóne školy. Na vypracovanie testu mali žiaci k dispozícii 60 minút. Po krátkej prestávke testovanie pokračovalo testom zo slovenského jazyka, pre ktorý bol vyhradený čas takisto 60 minút. Ako riaditeľ školy musím konštatovať, že deti boli naozaj veľmi dobre pripravené, pretože absolvovali prípravné komparo, absolvovali pilotný test a absolvovali aj riaditeľský test. To znamená, všetko smerovalo k tomu, aby tie deti boli čo najlepšie pripravené aj psychicky, ale aj vedomostne. Verím, že tí, ktorí majú na to, aj si obhájia tie svoje výsledky, tie svoje známky, ktoré majú. A vlastne ide nám o to, aby sme aspoň nad celoslovenský priemer dosiahli naše výsledky. Výsledky z tohto celoplošného testovania sa im budú písať do prihlášok na stredné školy, takže výsledok ovplyvní aj prijímacie skúšky na jednotlivé stredné školy. Po ukončení testovania sa žiaci postupne stretali na chodbe a vo voľných triedach školy a rozvíjali debaty o testoch, svojich odpovediach či výpočtoch a o tom, ako sa im pri testovaní darilo. Tá slovenčina, tie úlohy niektoré som nevedela medzi si dvomi vybrať, lebo obidva mi pasovali nejaké odpovede. Matematika bola oveľa ľahšia než slovenčina, aspoň sa mi to tak zdalo. Tam som všetky úlohy bez problémov vedela. Matematika sa mi zdala byť ľahšia ako slovenčina, ale hádame slovenčinu som dobre napísal. V slovenčine sme mali 4 texty, jednu básničku a 3 nejaké príbehy, či čo to bolo. Matiku čakám, že lepšie dopadla ako slovenčina. Bolo to také čudné celé, ale matika bola ľahšia, slovenčina bola blbosť celá. Básnička tam bola taká, že ani som nerozumel jej, lebo to bolo horšie, ako keď Viezdoslav robil básničky. A ostatne bolo celkom ľahké. V matiky horšie, zo sloviny lepšie. Slovina sa aj dala, a boli tam tiež také úlohy, že proste nedávalo tomu zmysel. A z matiky nebola taká ťažká, ako som očakávala, ale proste, no, spravila som tam také blbé chyby. Dojmy boli celkom fajné, lebo som si myslel, že to bude aj ťažšie, ale musím uznať, že boli tam aj ťažké otázky. Slovenčina bola ťažšia, si myslím ja. A čo sa týkalo, čakal som, že tam bude na slovenčine viacej úloh z učiva, ale bolo tam strašne veľa úloh na porozumenie z textu. A boli to aj dosť zaujímavé úlohy, ktoré niekedy nedávali ani zmysel. Testy, ktoré vypracováva Národný ústav certifikovaných meraní vzdelávania, sú podľa vyjadrení ústavu zostavené tak, aby zodpovedali štátnemu vzdelávaciemu programu pre žiakov 2. stupňa základných škôl. Na dodržanie všetkých pravidiel testovania v triedach dohliadajú externí pedagógovia z iných škôl okresu a celé testovanie sa riadi presnými pravidlami, ktorých plnenie kontroluje a činnosť riadi koordinátor danej školy. Testovanie prebehlo v úplnom poriadku podľa pokynov NUCEMu. Žiaci boli disciplinovaní a verím, že ich snaha a ich námaha bude adekvátne ocenená. Po skončení testovania mohli do hárkov s testovými otázkami nazrieť aj učitelia, ktorí učia slovenský jazyk a matematiku. Tak z môjho pohľadu príklady boli zvládnuteľné, nakoľko ja si myslím, že Smečko Kabatovo v 9. všetky, typovo všetky príklady preriešili. Mohli ich nejaké zaskočiť, ale ak boli super a dobre pripravení, tak sa dali zvládnuť. Mal som možnosť nazrieť do tohtoročného monitoru, porovnať ho s minulými rokmi. Môžem povedať, že my ako slovenčinári, keď sa pozrieme na tie otázky, tak sa nám samozrejme zdajú byť v norme. Teória, ktorú preberáme, sa tam objavuje. Čo je možno chyba je, že veľký dôraz sa kladie na prácu s textom, ktorý stále robí našim žiakom problémy. Nie ani tak preto, že by celkom nečítali alebo nerozumeli, ale preto, že tie otázky sú stavané tak, aby deti vyslovene zavádzali, aby naozaj ten text pochopili len tí najlepší. Keby som ja mal možnosť a pripravoval by som monitor, určite by som sa viacej zameral na teóriu, ktorú reálne s deťmi preberáme na škole a dal by som tam napríklad menej ťažkých textov, ako sú básne. Pretože to je niečo, čomu naozaj nerozumie nie len žiak, ale
verím tomu, že aj niektorí dospelí. Myslím, že by tam mali byť otázky, ktoré sú naozaj jednoznačné a deti im rozumejú. Výsledky testov zverejní Národný ústav certifikovaných meraní vzdelávania po ich vyhodnotení na svojej stránke a oboznámia s nimi školy.